Priamo v centre hlavného mesta pred prezidentským palácom sa uskutočnil protest, aký tam ešte nikto nezažil. Nie je síce jasné, proti čomu bol, ale spôsob musel zaujať každého okolo idúceho. Na základe záhadného telefonátu sme sa ocitli podvečer pred prezidentským palácom, lebo mal tu prebiehať netradičný protest. Gašparovič! Gašparoviča! Totalita! Slovensko je policajný štát. Prečo si pred prezidentským palácom? Pretože protestujeme proti zberu železa. Čo vy na to hovoríte? No, že sú hlupáci. Nepáči sa mi to. Nekomentujem. To rozhodne nápadne. Nevadí to, že tu chodia okolo detí a oni tu sa nahý ukazujú. Je to správne toto? Kebyže vieme, o čo ide a teoreticky by sme s tým súhlasili, tak by sme sa možno že pridali. Můj přítel si myslí, že jste tady blázni, ale ještě nikdy na Slovensku nebyl. Obliekam sa. So zadkami holými tuto do ľudských tvári ukazovať. Že vraj tu mali byť dva nejakí polonahý alebo nahý.